Čaute ľudia, dnes idem sprejovať popravde asi môj najdrahší grafit a teraz si poviem prečo. Táto cesta autobusom ma stála 50 eur, je to úžasný pocit. Pozrite sa na mňa, vyzerám ako človek, ktorý si kupuje lístky? Nie. Tentokrát, keď som si išiel kúpiť sprej, sa mi to vypomstilo a chytil ma revizor, musel som mu zaplatiť 50 eur, takže toto je zatiaľ najdrahší grafit, ktorý som kedy robil. Neberte si odo mňa príklad, kupujte si lístky, ale keď ja stretnem revizora, tak raz za pol roka, takže sa mi to stále oplatí. No dobré, ale späť ku grafitu. Vy ani neviete, čo idem sprejovať a kam to idem sprejovať. Pozrite sa na túto rybu, to bol môj prvý grafit na mojej záhrade. Tak aj vyzerá úplne amatérsky na hovno, dokonca som ho sprejoval s najnekvalitnejšími sprejmi asi aké existujú. Ale tak z vlastných chyb sa učíme, ako napríklad aj to, že si budem kupovať odteraz lístky. Nebudem. Tak aj to, že postupom času som začal používať lepšie a kvalitnejšie spreje, tu mi hrala Katy Perry, takže som si musel zatancovať a pome už kurva na to. Niektorí z vás sa ma pýtali, že prečo nadávam vo videách a ja sa vás pýtam, že prečo by som kurva nemal. Proste tie nadávky sa tam niekedy hodia a nič tým nespravíme. Nezabudnite dať like pre čas 2.